Tony trojročných žrebcov, kedy ste išli odzadu. Je to taký typ koňa? Není, lebo boli trošku tí rodovci také rýchlejšie a on ten začiatok nem tak nestíhal troška. Tak dlhšie mu to trvá sa rozísť. Tak preto bolo to tak, ale aj tá brajkavská dráha je taká menšia, tak to preto. Nepochybne si už mal v českom derby aj šancovejšie ryto. No, aké sú teraz vaše vyhliadky? Tak dúfam, že spravím čo najlepšie výsledek. Aj keď škoda, že sme drží v Prahe, lebo tá pravská dráha by mu určite výsledek vyhovala, si myslím. Dlhšie domov tam je. Škoda, že sa to trošku nebeží v tej Prahe. Mostecká dráha, je to až taký nejaký výrazný faktor, ktorý môže ovplyvniť ten výsledok, alebo nie? Ja myslím, že ne. Máš nejaké informácie od Pirucha, že v akej momentálne forme? Hovoril, že je v poriadku, všetko OK. Škoda, že teda ten prípravný taký ten štart nešiel. Uvidíme, možno to bude. Možno to bude dobré, možno neoškodečené. Nejaký tvoj okruh favoritov, po prípade, kto môže vyhrať? Ani som teda nevedel, ale to, myslím si, že aj tá Litar si tam bude bojovať o predné prejšky. Pretože tak dva dobré dostihy. Myslím, že nedostala nejak na prdel ani jeden ten dostih. Išla s dobrými kobylami, vyhrala v podstate ľahko obidva dostihy. Tak myslím si, že budú miešať karty aj tá. V nedelu ste boli so Zdenkom zbíjať v Maďarsku, darilo sa vám. Internet si ho porazil v zájomný súboj 3-2 na víťazstva. Tak potešili ma samozrejme moje tri zásahy, ale ešte viac by ma to potešilo, keby som to mohol zmeniť a boli by 1-2 tí moji konia v tých dostioch, utračili ma, tomu nechybalo, to je pravda. Porazila ho kobyla, ktorá vyhrala jarnú cenu kobylu v Rakúsku, ale myslím si, že ho trošku porazili kila. Ona mala o 6,5 kila nižšiu hmotnosť tá kobyla a prehral s ňou polopísaného podložky, ale to nebola podložky. Hlavu, o hlavu si naprovaral. Maďarské jazdci vás asi veľmi nemám radi, keď nachodíte takto, že? Lebo celkom sa vám tam darieva takto počas sezóny? A tak darí, ale ja už to mám dobre za zemi. Ja už nemôžem povedať ani mekania na Maďarov, lebo toto ja to mám naozaj veľmi dobré zázemí. Už tam chodím dlhšie a nepočul som nejaké také náražky. Tak videl som akurát ten dostih z Bratislavy na Tour Gala, ktorý odbehol a podľa toho dostihu usudzujem, že to je docela slušný koník. Je to asi koň trošku na čakanie, aj keď aj v Bratislave docela dobre odštartoval. Potom trošku akože po ceste odpadol a za koncom došiel, takže určite vymyslíme nejakú taktiku, aby to všetko sedelo. A aké sú teda tie vaše výhľadky? Tak ja myslím, že určite má docela slušnú šancu. Tak určite je to špecifická dráha, ktorá keď ju človek nepozná celkom, tak pripraví toho koňa osily vlastne už na druhej strane, takže tam treba trošku taktizovať a zase na opačnej strane musí byť človek dostatočne blízko už pri točení do cieľovej roviny, aby to stihol. Posledná otázka, tvoj okruh favoritov, prípadne na koho si budeš dávať najviac pozor? Tak určite stajňový kolega od Mistra Aviationa a ináč ako tých súperov nejak som nerozoberal, ten talár docela slušne zabehol, aj keď si myslím, že to mohlo byť aj ohľadom tej dráhy, že to bolo tak rozmočené alebo rozbité z tej Prahy. Ale skôr si budem dávať pozor na toho tréningového kolegu.